Príjemný deň prajem. Dneska by som vám chcela ukázať jednu zaujímavú ponuku, s ktorou som sa stretla nedávno. Aj keď som sa s tým stretávala pri rôznych tých reklamách, ale nejak som tomu nevenovala pozornosť, pretože to bolo vo francúzštine a francúzsky nerozumiem. Ale napokon som sa k tomu dostala v angličtine, tak som si to preštudovala, prešla som veľa videí a povedala som si, páčilo sa mi vlastne tá myšlienka, aj ako to robia, a rozhodla som sa teda, že urobím tie kroky a začnem pre nich pracovať, a zároveň robím aj to video kvôli tomu, aby pokiaľ vás to osloví, tak aby ste vlastne neváhali, pretože projekt je tu 2 roky, čo som čítala, vypláca. Samozrejme nájdete možno aj nejaké odozvy, že je to ako všade, že pyramída, neviem čo, to je proste už normálne na tom internete. Ja sa zásadne riadím to, čo mi hovorí moja intuícia, takže každopádne je to reklamná platforma, reklamu si tu dávajú spoločnosti, je to ľahké, je to v podstate bez nároku na nejakých, kto má problém s registráciami, tak netreba tu registrovať. Stránka je aj v angličtine už, bola vo francúzštine, španielčine a môžete naozaj z toho celkom zaujímavo profitovať. Je to model, kde sa firma so svojimi ziskami delí s členmi, ktorí sa kvalifikujú na ten podiel zo zisku. Je to agentúra, kde v podstate reklamná, kde si dávajú reklamu firmy. Takže nie je to závislé len na členoch, ktorí sa zaregistrujú, ako poznáte z veľa takých ponúk, ale kde si člen môže dať reklamu a proste keď sa stane taká situácia, že tí ľudia, tí členovia, jak to vlastne pochopia ako investíciu len a budú investovať a zrazu prestanú zarábať, pretože tých členov prichádza čoraz menej, takže jednoducho už to není pre nich zaujímavé a čoraz menej, tak sa to zastaví. Takých projektov je denne na stovky, tisícky. Ale tým, že si tu platia reklamu reálne firmy, tak je tu šanca, pretože firmy reklamu potrebujú vlastne získavať rating tými preklikami a to im zabezpečuje táto agentúra. Hej. A my členovia, ktorí sa kvalifikujú, a poviem vám teda akým spôsobom, tak v podstate my tú prácu robíme a za to sme odmenení. Hej, že si to firma nenechá pre seba, ale to rozdeľuje medzi členov. To znamená, každý ten reklamný kupón stojí 25 € a môžete si kúpiť maximálne 600 kupónov. A vlastne opäť je tu taká tá zručnosť, aby sa nestalo, že to, čo zarobíte, všetko vyberiete, lebo to verím tomu, že väčšina z vás už pochopila, že táto cesta nevedie, ale tá chytrosť je, že proste reinvestujete. To znamená, časť tých peňazí, ktoré zarobíte, si znova nakúpite ďalšie reklamné kupóny a tie vám zase generujú ďalší zisk. To znamená, ale môžete ich mať maximálne 600, hej. Minimum, aby ste vôbec začali, tých kupónov potrebujete 2 a keďže stojí 25 €, tak na to, aby ste začali pracovať pre túto spoločnosť, tak potrebujete 50 € plus nejaké poplatky. Každý piatok sa v podstate sa pripisujú zisky a pokiaľ nedosiahnete 40% zisku, čo je 10 €, to znamená jeden ten kupón 25 € vám zarobí 10 €, čiže dostanete späť 35 €, tak dotiaľ sa pripisujú vlastne tie výnosy, alebo tie zisky, hej, ten podiel, sa podielate na tom zisku. Teraz
Aká je kvalifikácia? Kvalifikácia je, že raz za týždeň, teda do toho piatku, aby ste to stihli, potrebujete odklikať podľa počtu kupónov a potrebujete odklikať stránky. To znamená, pokiaľ máte do 30 kupónov, tak 10 odklikaní, hej, 10 stránok, pokiaľ 31 až 120 a pokiaľ máte viac ako 100, tak 30. A ja vám všetko ukážem, že akým spôsobom. Tak, toto v podstate, ja len prejdem rýchlo, je to v angličtine, ako ja si myslím, že nepotrebujem, aby som to prekladala, pretože dôležité je, aby ste pochopili myšlienku a pokiaľ sa vám tá myšlienka páči, tak ja vám ukážem kroky, ktoré máte urobiť a ako môj názor je, keď to aj preložím do slovenčiny a budem vám to prezentovať, tak pokiaľ to vás neosloví a môže to byť aj v slovenčine, tak jednoducho to robiť nebudete. Takže ak toto chce robiť, tak potrebuje vedieť iba, čo mám urobiť a či to bude v čínštine alebo v jakej reči. To je môj názor proste za tie roky, čo robím. Nemusí so mnou, všetci nemusia súhlasiť, samozrejme. Dobre, takže toto sme si povedali. Takže toto je len také sumarizovanie, čo dostanete, keď sa zaregistrujete. Dostanete vašu stránku na registráciu, čiže vy môžete registrovať ďalších ľudí, ale nemusíte. Hej, není to ako podmienka. A odklikáte si za týždeň, to znamená najlepšie to hneď urobiť a máte pokoj. A každý piatok dostávate teda tú odmenu, bude pripisovaná na váš účet. Ja sa chvíľku nalogujem, tak vám to ukážem. Sponzorovať sa oplatí, pretože tu máte z priamých referálov, ktorých privedete, máte 10%, z dvojky, z druhého levelu 5%, z tretieho 3% a zo štvrtého 2%. Takže každopádne sa oplatí registrovať ľudí, lebo zarobíte ešte viac a ide vlastne vám to rýchlejšie. Kupovať kupóny môžete, to tiež ukážem, cez normálne kartou. Tu ešte píšu Solid a Perfect, ale to už nie je. Takže to je asi všetko. Je to dosť vysoko profitový program. Je taký seriózny, pretože sú tu skutočné firmy, ktoré tu si dávajú reklamu. Každý piatok sa vám pripisujú odmeny. Musíte jedine venovať tomu pár minút, aby ste odklikali tých podľa počtu kupónov proste tie reklamy. No nepotrebujete vlastne sponzorovať. Tu máte support mail a môžete si vyhľadať spoločnosť. Hej, je registrovaná na Malte a tu je jej registračné číslo, kde si môžete vyhľadať. A teraz sa poďme nalogovať, aby som vám ukázala, ako sa vlastne postupuje. Čiže vy, keď dostanete od niekoho link, tak sa zaregistrujete. To znamená, ja teraz idem semka do Tools, aby som vám to ukázala. Tu je môj link. To znamená, dostanete nejaký link a objaví sa vám takáto stránka. Takže vy si dáte sign up a budete vyplňovať údaje. To znamená, dáte si, aký chcete jazyk, môžete si vybrať francúzsky, anglicky, španielsky, dáte si vašu prezývku, heslo, potvrdíte heslo, vaše meno, vaše priezvisko, vyberete krajinu, váš telefón, e-mail, potvrdíte e-mail. Tu si kontrolujte, či teda je to ten sponzor, ktorý vám poslal link, tu je napísaný. Prečítajte si podmienky samozrejme a odkliknite, že súhlasíte, zaplníte, teda vypíšete toto číselko a dáte validate. Potom vás bude vám ponúkne nákup tých kupónov, čiže minimálne, aby ste začali, potrebujete kúpiť 2 kupóny. Skôr, pokiaľ ste kupóny nekúpite, tak sa neregistrujte, je to úplne zbytočné, pretože vy sa do back officeu nedostanete a nič vám to nerieši. Vy, aby ste sa dostali a začali niečo robiť, tak potrebujete tie kupóny. Teraz
Keby sa teda stalo, že sa aj zaregistrujete a teraz sa chcete dostať do tej vašej member area, tak vás to teda nepustí, tak len jednoducho dáte action, dáte buy advertising kupón, hej, a moment, skúsim tu toto asi dať, nie, ja už teda to tu nemám, ale v podstate alebo tunak máte, tunak je, že buy coupons. Tak, no a ono vám to tu dá vlastne možnosti, ako ich kúpite, takže buď Perfect Money, normálnym bankovým prevodom, alebo môžete bankovou kartou. Platiť sa dá cez Allied Wallet, možno, že to už niektorí poznáte, ja len ukážem, akým spôsobom, ak sa tam teda dostanem. No, pokúsim sa, uvidím. Tu je, že si plánujem teda platiť kartou, poplatok je 2 eurá, to znamená, že mi to stiahne 27 eur a keď si kupujete tie dva naraz, tak pri prvej platbe máte 2 eurá a pri už druhej vám to stiahne iba 1 euro. Takže vlastne myslím, že to vyjde 53 eur, potrebujete na to, aby ste si kúpili tie prvé. Dáte, aha, tu musím dať, že koľko chcem kúpiť, tak napríklad dám 1. Dám continue, ja len toto chcem vysvetliť, dám confirm, ja len chcem vysvetliť, ako budete ďalej pokračovať, hej. No a teraz tu máte teda podpis a máte tu existing wallet user, to znamená, pokiaľ niekto už má otvorený účet u Allied Wallet, napríklad ja som ho mala otvorený, tak sa tu iba nalogujete a už vás bude čakať vlastne tie kolónky na vyplnenie karty, ktoré vyplníte všetko, čo od vás chce, potvrdíte a platba, keď máte peniaze na karte, tak prebehne úspešne a potom musíte počkať, kým vám príde z firmy potvrdzovacie, ako gratulácia, potvrdzovací nejaký mail, že teda príde s linkom, ktorý je váš link na registráciu a link na to, kde klikáte vlastne reklamy. To vám ešte ukážem. A to znamená, že už ste aktívni, odklikáte a už si počkáte len do toho piatku, kým vám vlastne budú pripísané tie bonusy, hej? Teda ten váš zárobok. Také troška upozornenie je, pokiaľ už máte otvorený Allied Wallet, tak a máte tam nejakú adresu mailovú, lebo tam je proste je mailová adresa, tak sa logujete, tak prosím vás, keď máte tú mailovú adresu v tom Allied Wallet, tak tú istú mailovú adresu použite aj do registrácie v Profits 25 kvôli tomu, že ja som do Profits si dala inú adresu, v Allied mám inú adresu a oni to nevedeli spárovať, čiže ja som musela potom písať na support a vysvetliť situáciu a oni mi to potom vlastne spárovali a dali ako proste zaktivovali účet. Ano? Takže aby neboli zbytočné tieto problémy, tak použite tú istú mailovú adresu, ktorú ste použili, pokiaľ ste sa registrovali už do Allied Wallet. Pokiaľ nie ste Allied Wallet registrovaní, tak vyplníte si toto kolónku, pokiaľ ste noví, hej, čiže dáte meno, priezvisko, číslo karty, meno na karte, CV, to je ten vzadu ten trojmiestný, doba expirácie karty, krajinu, adresu, ak máte aj druhú adresu, mesto, štát, neviem, či sa vám ukáže, ale to väčšinou je kraj, poštové smerovacie číslo, mailová adresa, dajte opäť mailovú adresu, ktorú budete tou istou sa registrovať aj v Profits 25, hej, to upozorňujem a zdôrazňujem, a telefón a dáte continue a potom už vás tam bude proste, neviem, či už budete ešte musieť niečo vyplňovať, alebo už to bude akože potvrdené, lebo to si už fakt nepamätám. To sami uvidíte, že čo sa udeje, pokiaľ ste noví. No a takýmto spôsobom teda to môžete zaplatiť a počkať si na to, že už to máte akože vybavené, zaplatené a vlastne budete aktívni, alebo teda môžete, ako som povedala, zaplatiť kto chce, tak môže zaplatiť a má z Perfect Money, hej, peniaze na Perfect Money. Takže zaplatí, klikne si Perfect Money a už pokračuje v Perfect Money. Tam máte tie poplatky, vidím, že nižšie. Dobre, takže to je, ako sa zaregistrovať, ako zaplatiť. A teraz poďme
Prečo? Viete dobre, že každá firma potrebuje, aby sa dostala v tých vyhľadávačoch, tých rôznych, na tie poprednejšie miesta, aby vôbec sa dostala, aby si ju niekto našiel, keď bude vyhľadávať nejaké kľúčové slovo, tak potrebuje sa preklikať k nejakému číslu. Hej? Preto aj tie rôzne spoločnosti, to vidíte, kde je veľa členov a hlavne, kde je to zabezpečené teraz tým klikaním, že niečo musíte urobiť, nejakú tú aktivitu, tak majú dosť vysoké, alebo teda tou návštevnosťou, že tú stránku vy navštevujete, tak tá stránka má, keď si dáte do Alexa rating, tak má, ja skúsim, aby som vám to troška vysvetlila, napríklad dám si Alexu a dám tam nejakú stránku a povedzme, tam môžeme dať web transfer, pretože to je teraz akože veľmi populárny projekt, ktorý opäť odporúčam. Tak vidíte, že tu má 5598, čo je super číslo. Je to preto, že je veľmi populárna. Čím vyššie číslo je tu, tým tá stránka ako keby proste horšie sa vyhľadá a horšie sa k nej človek dostane. Čím nižšie, tým je viac populárna a tým je to aj pre nich, že si ju ľahšie vyhľadajú, proste lepšie. Preto sú tieto prekliky, preto si to ľudia, firmy platia. No a Profits, spoločnosť je práve o tom, že vy, tie firmy teda, si tu zadajú reklamu, zaplatia si tú reklamu, reklamy je, viete, že triliónový biznis a my zabezpečujeme tie prekliky, hej. Keď sa už zaregistrujete, tak tu dáte do Tools a tu dáte, toto je ten váš registračný link, na základe, ktorý posielate ľuďom a ktorí sa potom registrujú pod vás a toto je ten source, ten zdroj, ktorý musíte odklikať, máte tu, toto je po francúzsky, ale dáte si treba z média, sú tu nejaké reklamy a odklikáte si, treba z médiách si odklikáte 10 reklam, hej. Čiže ono sa vám zobrazí nejaká reklama, vidíte, že to je nejaká naozaj reálna reklama, to nie je len reklama na nejaký ponuka biznisu, ale na nejaký, ja neviem, ale presne, lebo francúzsky neviem, ale ako len tak vidím, že to je nejaký bežný, hej, že proste biznis nejaký. No a tým pádom vidíte, tu na hore sa vám pripočítava, tu vidíte taká tá časomiera, že koľko ste tých urobili tých klikov. Hej? A takto to urobíte, až kým nemáte 10. Alebo teda podľa tých počtov kuponov. To je jedna vec. Ďalej. Profile je tam, kde si môžete proste pozrieť váš profil. Account. Tu si budete môcť kupovať zo zarobených peňazí ďalšie tiež balíčky. To znamená, ako náhle sa vám zarobí 25 €, tak odporúčam kúpiť ďalší balíček a navyšovať si tak týždenné zisky. Dokonca, čo sa tu dá, ideme ďalej. Moje kupóny, tu vidíte, koľko máte kupónov. Ja som začala len asi 2 dní dozadu a tu vidíte aj, koľko klikov máte, hej, aby ste to vedeli skontrolovať. Downline, tu vidíte, koľko máte vlastne ľudí. Hovorím, že ešte som len začala, takže ešte nemám nič. Tools, to sú tie vaše linky. Documents, tu máte dokumenty v rôznych rečiach, takúto prezentáciu, no a tu sa vylogujete. To je všetko, čo potrebujete. V podstate ešte jedna vec je, že vy si budete môcť objednať kartu. Ešte vám tu teraz neviem ukázať, lebo ešte tu nič nedeje, ale to urobím samozrejme nejaké zase ďalšie videjko. Lebo dá sa vyberať na kartu, oni majú svoju vlastnú kartu, ktorú si môžete objednať. Stojí 15 € a tá karta, počkajte, pozrieme sa aj tuto do Fakva. Som chcela, how long does it, I already have, how can I order. Tu je písané, že ako si môžem objednať kartu. Čiže pôjdete na môj účet, my account, pozrieme, a do členskej sekcie order your withdrawal card. A moment, počkajte, tuto zase som si to dala tak, takže proste ideme sa ešte pozrieť do mojej členskej sekcie.
Zrejme, ja k tomuto ešte urobím videjko, lebo teraz to tu nevidím, kde to môžem objednať. A tu je, vidím. Tu je withdrawal card request, to znamená, tu si môžete objednať order your withdrawal card. To znamená, mne tu píše, že ešte nemám 15 eur, aby som si ju mohla objednať. Ono, ako náhle bude mať 15 eur, ja si ju objednám, ono to stiahne z back officeu a mne príde domov karta. Tam to myslím, že tiež bolo písané, že to trvá, tuším, od pár dní do nejakých 2 týždňov. Karta vám príde domov. Nájdete si aj na YouTube rôzne videá, ako s tou kartou vyberajú. To znamená, zarobené peniaze môžete vybrať na kartu a potom proste kartu použiť ako bežne na nákup, na výber, na čokoľvek chcete. Hej, takže takto to funguje. Čo je tiež super, že majú svoju kartu, kde viete tie peniaze vybrať, čiže sa viete dostať rýchlo k vašim financiám. Zárobky sú v eurách. No a neviem, čo by som ešte k tomu povedala. Ako dôležité je sa rozhodnúť, vždycky to je o tom, o akcii. Proste reklama funguje, reklamné agentúry a reklama je triliónový biznis, zisky sa tu rozdeľujú sa medzi aktívnych členov, podľa počtu kupónov zarábate, je to okolo, na jeden kupón je to okolo 2,10 tak nejak eurá, takže podľa toho, koľko máte kupónov, podľa toho zarábate a dokiaľ ten kupón nedosiahne vlastne tých 35 eur, hej, to je cirka 4 mesiace, tak stále sa vám pripisuje časť z podielov zo zisku, hej, sa podielate na zisku. Ako náhle dosiahne 35 eur, kupón expiruje. Preto je múdre si v podstate dokupovávať stále kupóny a potom časť peňazí vybrať a časť stále dokupovať nové kupóny, aby ste sa dostali na máte nejakú stratégiu, každý ju má inú, koľko chcete za mesiac, viete, že môžete mať maximálne 600 kupónov a podľa toho si tú stratégiu urobte, lebo viete, že týždenne proste sa vám pripisujú, môžete peniaze vybrať a použiť na čo potrebujete. Takže je to úplne skvelé, potrebujete mesačne na vaše videá 500 eur, tak si nastavte, koľko potrebujete mať kupónov, aby ste mohli zarobiť 500 eur do mesiaca. Tie si môžete vybrať, samozrejme, pokiaľ máte minimum 20 eur na účte, môžete urobiť výber, kartu si viete objednať, karta stojí 15 eur, som povedala. Ako sa registrovať, som tiež ukázala. Takže všetky informácie na to, aby ste začali máte a teraz je už len na vás, či to využijete, alebo či zase budete váhať, šprtať sa vo všetkom, skúmať, čo vám zabere ďalšie mesiace. No, proste je to na každom z vás, pretože sme slobodní ľudia. Každopádne ja vždycky idem do akcie, keď ma niečo osloví, keď sa mi niečo páči, idem do akcie. Samozrejme, vždycky investujem toľko, koľko si dovolím stratiť. A zase rozumné je postupne si to, čo ste investovali z tých vlastných zdrojov, si vybrať, aby keby sa čokoľvek stalo, tak aby ste o peniaze neprišli a nemali z toho nejakú depresiu. Ako veľa ľudí zažíva potom depresie, keď príde o peniaze, ale pritom veľmi nerozumne investuje veľa ľudí. Takže to je asi všetko. Prajem vám veľa radostí. Môže vám tento program celkom zaujímavo pomôcť opäť generovať ako ďalší nejaký príjem, ktorý zase môžete, lebo viete, čo je rozumné. Keď máte nejaký program, ktorý vám generuje financie, peniaze nejaké, tak vždycky je rozumné časť tých peňazí samozrejme reinvestovať v tom konkrétnom programe, ale časť peňazí zase použiť a investovať niekde inde. A ako som vám hovorila, máme tu web transfer, úžasné, odporúčam a mám ďalšie projekty, kde viete investovať peniaze, kde vám peniaze robia peniaze, lebo to je ten cieľ, o ktorý nám ide, aby peniaze robili peniaze a robili pre nás a nie, aby sme my neustále pracovali a neustále registrovali a makali, aby sme zarobili peniaze. To aspoň môj cieľ nie je. Robiť musíme. Na začiatku vždycky je potrebná práca. Ja v podstate, keď to tak shrniem, tak už makám a študujem a robím 6 rokov. Prvé roky boli, by som povedala,
bola totálne len učenie a by som povedala viac neúspechov ako úspechov, pretože som hľadala a skúmala a učila sa, hej, a pre mňa to boli neznáme veci a ja som človek, ktorý objavuje a keďže som to nepoznala ešte, tak som bola zvedavá, takže som do toho projektu musela nejako sa dostať donútra, ako do toho, pod tú pokrievočku a potom som postupne zisťovala, že naozaj na internete je aj veľa podvodov a je aj veľa projektov, ktoré síce nie sú podvody, ale pokiaľ každý človek nezachováva isté pravidlá, tak tie projekty končia a väčšinou ľudia nezachovávajú, nedodržiavajú pravidlá, pretože len chcú brať a nedávať, tak potom tie programy končia. A preto to beriem ako, že tie roky bola obrovská škola v tom, že dnes už programy, kde sú matrixy, cyklery, subscription a podobné, proste týmto smerom už nejdem, lebo nie, že sú podvody, nie preto, ale ľudia nedodržujú tie pravidlá, ktoré majú a tým pádom to v istom momente prestane fungovať. A ja nechcem, aby som bola v projekte, ktorý po istom momente prestane fungovať, ale ako môj cieľ je byť v projekte, ktorý mi neustále generuje peniaze, aby som mohla mať stále viac a viac peňazí, aby som mohla viac a viac pomáhať a aby som mohla žiť život, aký si želám a prajem. A verím tomu, že to je aj váš cieľ. A preto ešte jednu poznámočku úplne na záver. Žijeme v 21. storočí, čo je jednak storočie informácií, ale jednak storočie, kde jednoducho sú neustále zmeny. Pokiaľ chcete tu prežiť v šťastí, zdraví, v pokoji, spokojnosti, v pohode a v radosti a neviem ešte, akým spôsobom, ako v tých pozitívnych nejakých emóciách, tak sa potrebujete naučiť s tými zmenami žiť. To znamená, nič tu nie je večné, dneska niečo platí, ale o mesiac to už platiť nemusí. Proste zobrať to ako faktum a pokračovať v tej ceste ďalej a nie, že sa začnete v tom motať, šprtať, hodnotiť, zamotávať, dostávate sa do frustrácie, toto prosím vás nerobte. Takže nádherný deň, nádherný život, veľa šťastia, veľa radostí, veľa peniažkov, veľa hojností a lúčim sa s vami. Prihovorila sa k vám Anastázia Špirková. Majte sa krásne.